Lučenské hodovanie ponúklo aj množstvo sprievodných podujatí. Práve sme otvorili tzv. Náš Európsky deň. Európsky deň znamená, že sme pozvali naše partnerské mesta, pozvali sme samozrejme tých najvyšších predstaviteľov, takisto aj chceme prezentovať teda kultúru európskych štátov a práve sme aj tento rok vlastne to celé nazvali, že vlastne naši interprety, naše lučenské kapely hrajú európsku hudbu. Takže dávame príležitosť aj našim kapelám, ale zároveň v rámci Europe Direct kancelárie, ktorú tu máme cez Európsku komisiu, vlastne takýmto spôsobom vieme hovoriť o Európskej únii, o tom, čo nám prináša, aké máme výhody, že sme členom, aké strategické dokumenty máme vo vzťahu k čerpaniu rôznych fondov, ako to teda do roku 2025 vieme celé vyskladať tak, aby nám aj finančne pomáhali, či už v kultúre, v investičných projektoch. Takže toto je vlastne, nazvali sme to Európske popoludnie, takže sa snažíme aj takýmto spôsobom ľuďom približovať, že veľmi nám pomáha, keď môžeme čerpať zdroje na kultúru, na všetky oblasti, investície práve aj z európskych zdrojov. Môj vztah je velice vřelý z toho důvodu, že jednak zastupuji partnerské město Louny a také z toho důvodu, že před 45 lety poprvé jako student lounského gymnázia jsem sem přijel na základě družebních vztahů. Vracíme se sem v podstatě každý rok. Ta mezera teď vznikla covidem a jsem rád, že znovu pokračuje tímhletím formátem. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.